Ránečko, deň 18 na cestách, bohužiaľ Samuel musel ísť domov kvôli jeho problémami s achilovkami. Ja som sa rozhodol, že idem ešte skúsiť niečo prejsť, tak som sa presunul do Norska, do mestečka Røros, preskočil som jednu časť cesty a odtiaľto mám v pláne pokračovať ďalej. Keď som túto trasu plánoval, tak cca pred 6 mesiacmi, tak občas boli na mape také úseky, že bol normálne chodník značený, všetko super a zrazu chodník značený zmizol, všetko zmizlo. Nič tam nebolo 10 km a potom zase v pohode. Tak som si vtedy vravil, že to sa bude riešiť, ak tam budeme, že to bude v kľude. Moje obavy sa potvrdili, cesta zmizla, netuším, kde som. Tipujem podľa navigácie, niekde tam by som mal ísť. Som v úplnom strede ničoho, ale musím uznať, že je tu nádherne. Tak podľa mapy som mal byť po 15 km naspäť na značenej ceste, čo je super, ale ako môžete vidieť, nič sa nezmenilo. Tak dneska 33 km totálne mimo civilizácie, tuto úplne mimo značených chodníkov, ale nádherná príroda, nádherné miesto na spanie.